Dobrý. My sme z firmy vo Výškach. Chodíme takto po Slovensku čistiť domy, strechy a podobne, fasady. Chcel som vám ponúknuť, že by sme vám očistili túto prednú stranu, čo máte také zašednuté tieto riasy. Ja mám kamaráda, čo to robí. Áno? Áno. Hej. A prečo to máte potom takéto špinavé? No, tak čo už. Lebo my sme vám to chceli ponúknuť, ale nie za peniaze, iba úplne zadarmo. Aj Bože. Teraz hneď by sme to spravili. Dobrý deň. Dobrý. Zdravím vás, Lagin. Dobrý. I teraz takto máme, že prídeme, Už som to videla v spravíme. správach. Alebo... Áno? Videli ste? Teraz nie, daždi. Tak sa pustíte do Je toho. to hnusné. Otvorím vám bránu? Tento dom sme našli pri Partizánskom a presviečanie, aby nám dovolili ho zadarmo očistiť, nebolo až také náročné, keďže nás pani domáca poznala z našich videí. Najprv sme ako vždy spravili iba malú vzorku a keďže bola veľmi pekná, tak aj domáci boli nadšení. Teda iba pán, lebo pani prišla skontrolovať, až keď bolo všetko hotové a jej reakciu budeš vidieť na konci tohto videa, tak určite ho dopozeraj. Toto bol druhý dom, ktorý sme si takto náhodne vybrali a zadarmo očistili, lebo to prvé video malo dobrý úspech, keďže ho za 2 týždne videlo až 600 000 ľudí a ako som aj minule povedal, chcem v tom pokračovať a aspoň pár domov takto vybrať a očistiť. Preto ak ma chceš v tomto podporiť, úplne najlepšia možnosť je taká, že ma začneš sledovať a určite sa veľmi poteším a aj ľudia, ktorým vďaka tomu môžeme takto spraviť radosť. Ježiš, ako keď sme malovali. Spokojná? Ste rada, že ste nás pustila dovnútra. No, určite. No, tak tento dom máme hotový, domáci boli celkom spokojní, ale chcel som sa ešte opýtať takú vec. Pod moje posledné takéto video presne tohto istého charakteru som dostal komentár od nejakej Zdenky, že by nás hnala preč, keby jej takto zazvoníme, lebo že nemáme čo otravovať ľudí a radšej hodiť letaček. Tak povedzte mi prosím vás vy, váš názor, že či sme vás až tak moc otravovali s týmto. Neotravovali. Otravujem vás akurát s tým, že chcem, aby ste mi do videa niečo povedali, pravda. A som sa viackrát spýtala, či to je ozaj pravda, je to ozaj pravda a je to ozaj pravda. Je to. Takže trikrát Takže pravda. odporúčam aj ostatným. Tak to som veľmi rád, tak vám ďakujem teda, že ste A nás ja pustili. ďakujem. A mojim divákom v tomto videu by som chcel povedať, že ak sa vám toto páčilo, tak môžete ma podporiť tým, že ma začnete sledovať. To je ten úplne najlepší spôsob, ako ma môžete podporiť. A tí, čo majú podobný problém na dome, potrebujete vyčistiť fasadu, napíšte mi do komentáru slovo fasada a ja vám pošlem správu a dohodneme sa.